meno dievča, dievča občas hamblivé, dievča zabavné, tajomné, usmievavé stále. Jej meno teraz prezradím, volá sa Janka. Toto je tvoja báseň, tvoja každá bodka. Hľada stále šťastie, nechce ho tak veľa, chce byť iba šťastná, najskvelého priateľa. Ale bať sa vôbec nemusí, nič jej neujde, všetko má pred sebou, slnko navždy nezajde. Má v sebe toľko radosti, života, smiechu, prežíva si každý deň na každom kroku. Ale doma sedí v izbe s myšlienkami na dlani, rozmýšľa nad životom, že sa niečo podarí. Každý má svoje dni, kedy sa nič nedarí, nudí ju čakať na deň, kedy sa niečo zadarí. Zmieriť sa s tým, čo ovplyvniť sa ani nedá, užívať si každý jeden deň, tak to je treba. Keď chceš byť šťastný, záleží iba od teba. Čo preto spravíš ako spomienky zarité do tela. Každý je tvorcom svojho vlastného šťastia, spraví preto všetko, no niekedy sa aj stráca. Ale na čo nám je vôbec vlastne šťastie, keď len tak zrazu rýchlo odíde, zhasne. Lebo aj tak sviečka šťastia stále spútne sa, a vy potom môžete hovoriť, len tešte sa. No povedzte vlastne, čo je to šťastie? Je to tá malá nádej, ktorá v nás rastie. Aj tak má každý človek stále nárok na to, lebo aj slepý v ňom uvidí zrazu svetlo. Hluchý zase započuje jemnú pieseň vtákov, lebo toto je práve šťastie kamarátov. Tak daj hlavu hore, nech má šťastie stále, buď šťastná, hľadaj ho ako štvorlistok v tráve. Hej, Skippy, šťastie.